Ahojte, tu je Snakes a vitajte pri sérii Filmová logika. Predstavte si, že sledujete film o najväčšom televíznom experimente v histórii ľudstva, ktorý by v reálnom svete skolaboval skôr, než by skončila úvodná znielka. Reč je o filme Truman Show z roku 1998 s Jimom Carreym v hlavnej úlohe. Aj keď mám osobne tento film veľmi rád a taktiež aj hľadanie hlúpej logiky, tak som si povedal, že dnes pôjde na rad tento film. Takže... Zapíname palce! A ideme na to. Meryl hovorí, že nerobí rozdiely medzi ozajstným životom vonku a Truman Show. Mňa len zaujíma, kedy žije ten život vonku mimo Truman Show, ak je non-stop s Trumanom, keďže je jeho manželka. What? Na každom milimetri sú kamery, no Truman si žiadnu z nich počas 30 rokoch nevšimol. Zvláštne. Áno, najlepšia taktika, ako pripútať človeka k fiktívnemu mestu na ostrove, je spôsobiť mu traumu v detstve spojenú so smrťou otca. Dostáva Meryl za to, že spí s Trumanom nejaké prémie? Alebo to berie ako súčasť herectva? Ak už jeho otec v mladosti zomrel, prečo ho nasadili ako herca bezdomovca o 18 rokov neskôr? Prečo by riskovali, že ho Truman stretne? Všetci ľudia, ktorí pozerajú televíziu, vedia, že Truman je nedobrovoľným väzňom vo fiktívnom svete, no nikoho to netrápi. Mať takú ženu ako Meryl, tak sa ani nečudujem, že má Truman v pivnici záložnú posteľ. 13 rokov si Truman pamätal tvár dievčaťa, s ktorým bol dokopy 15 minút v 18 dodnes, bez jedinej spätnej fotografie. Tomu nemôžu veriť. Ak už chceli hrať títo herci svoju rolu vodičov perfektne, aby Truman nič nezistil, prečo na Trumana nekričali alebo nenadávali, keď im vbehol pod auto? Takisto aj tento muž na rebríku. Prečo po údere Trumana ani necekol? Výťah, do ktorého chcel omylom Truman nastúpiť, nebol v scenári, respektíve nepredpokladali, že tam Truman pôjde, čiže logicky sa Truman ocitol mimo kulisy. Ako je potom možné, že dopredu vedeli, že pôjde Truman za manželkou do nemocnice až na operačnú sálu, ak to bolo tiež mimo scenár? Prečo sa všetci ľudia správajú ako NPCčka s poruchou osobnosti? Basketbalový kôš umiestnený v centrále medzi obrazovkami a štábom, kde ani nie je miesto na hru. To dáva logiku. Celý deň má Truman podozrenie, že niečo nie je v poriadku, no Meryl ako zlatý klinec večera vytará pred Trumanom naučené keci o kokosovom nápoji rovno do kamery. Ako mohol Truman chytiť Meryl okolo krku s nožom, ak v živote nevidel nič podobné ani v televízii, ani v novinách, keďže bol odmála vychovávaný ako v bavlnke bez násilia v perfektnom svete? Jasné, nikto zo štábu nevedel, čo dostane malý Truman pod stromček a ani nikto nekontroloval obsah darčekov, ktoré sa dostali do show zvonku. Žiadna z 5000 kamier, ktoré sú v tomto fiktívnom svete, si nevšimla, že Truman kope na záhrade dieru do pivnice. Legenda hovorí, že keď sa pochytá 15 ľudí v noci pod pazuchy, nájde Trumana skôr, ako keby mal každý zo štábu hľadať sám. Sveter a nohavice, ktoré mal premočené do nitky, keďže bola búrka a spadol do vody spolu s loďou, sú o 10 minút suché ako zo sušiarne. Pritom mu na hlavu svieti umelé slnko. Najprv chcel Christov Trumana zabiť a potom ho prosí, aby ostal v jeho svete. A touto nelogickosťou končíme dnešnú epizódu Prečo Truman Show nedáva logiku. Ak chceš ďalšiu epizódu, daj like, odber a do komentárov napíš, ktorý film mám rozobrať na budúce. A pamätaj, keby sme sa nevideli, tak dobrý deň, dobrý večer a dobrú noc.